жизнь, правда, спали. Дай сюрендер. Кто-то и мой сюрендер. Он был злым. Не угадите, какие крайне, это кто-то и мой сюрендер. Если чё, то диктатор. На твоей стороне! А это тюрем тебя заебал, как ты ставишь в животе. А то чего он робит? Самые попасные. Вильямсон там с 120-ки. А где тебя забили? Ну, пришли ко мне, а подача Меркла, пишу вам про вас информацию, а они пришли, я расстрел маматика. Сразу же, да, мы забьем всех. Так я сам хотел нормально мир справить, а... Ale byť ja viem, byť ja som došiel pokecať a možno... Ja s nimi, na to je skru. Kámo, neberte si ho som a proste máte... Pekačko, máš pompe svoje, Denise? A máte ja som skrýlať. Akože toto s tým trebám nespoločné. Matejko vyjebe. Ja som samý mieri, ale Matejka to prehnal. A ešte sme okolo 5 kvôli pejči. Možno ťa Marek zabil ináč. Možno ťa Marek zabil aj chcesť. Hej, no a Marek mňa zajebal, potom sme ho zajebali. Lebo ja som bežal okolo, že čo robíš, že ma ťa ujebal ma kokot. Tak som ho potom odjebal. On najprv to bol samo prvýkrát, to sme sa čudovali, že prečo on je. Hej, videl, ale pozerám, že prečo má skrátky, mám mier, kurva. Veď to som pozeral, že prečo má... Neviem, teraz neviem. Teraz sa zajebal Matejka a mňa odjebal. Chudák. Takže za túto smrť budete píkať, chlapci moji. Nedarujem vám to, za to, že ste mi ukradli moju ružovú bandánu, budete všetci píkať. Nazdar. Takže ak ju chceš, poď si pre ňu. Marek, to si dajeval. Ty kokoš. Idu po mne. Musím ho zobrať do toho AK-čku, a nie AR-ko. Počkaj, oni majú dva APC-čka, ej? Nie, to je moje prvé, moje druhé, je slovo. Jeden je na hovo. Jeden bežik. Jeden je na hovo. To som ja, strieľaš ma? Nie. Ja som pri vysielači blízko. Bližšie pri vysielači. Á, tak čo, on ma strieľal. Jem tam už. Neboj sa. Ja tu to je. Halo, čo sa tu robí, chlapi? Oni proste po mne začali strieľať len tak z ničoho. Halo. Dobre, to je moja vyjebana. Tak ja idem pustiť psa a proste umriem. Á, žebne chlapík, proste nás tam... Mám píči. Prečo nás tam strieľajú, kokot? Venda má, keď tie pluškové nedošli. A.k.a. Penis gang. Bá, ty idú po mne. Počkaj, no, hýbaj, chytro. Kýňu! Nasadaj! Nie, mi to maj! Ešte, preč, preč do toho mesta, kde som to pingol. Ty tu za tebou! No neviem. Ja som sa zasekol do piči. No keby som vám moje veci, vieš, vyhodil? A mňa zajebali, že nič nerobím a že som si mi prvný, že budem táto skladu skurvené. Choď do piče už. Prežil som to. Koho si prežil? Neviem. Musíš povedať, že je nemožné rozstrátať. Vystupí. Minus. Dobre, už som bandán, nič nechcem. Ale dobrá akcioška, akože. Ja som strávam na nejaké action, nie dáka. Tak. Nemám, ja neviem, ďalej zoberšie, ale tak si kára. Ja som si istý, ale sa mi zdá, že tento Filip nás navádza na zlej v***. Tak teraz čo vlastne? Je vojna alebo nie? No je. Použijete slova diplomáciu. Aj no, tak to vieš. Jeba diplomáciu, to bolo cez čiaru. Tak to bolo cez čiaru. Čo mi spravili, budem vystrieľať všetkých, nech si počkajú. Uvidia ešte peklo na zemi. Ja sa nevyhrážam. Píčim. Ja len no, určujem ich osud. Ma, Tomče, to je celé. Začali vojnu. Začali vojnu, rozpotali vojnu a teraz ja som ten, ktorý dokončí s mojim tímom. Hlavne, že pred 5 minútami drží zase. Ale to čo máme auto? Ja viem, bola, kde som ho odjebal. Ani ma nehne. Ty vraj, veď ma tam naháňali, jedného som prešiel. Teraz potom. Toto už bolo cez čiara, teraz už je o život. Veď teraz nešlo o život doteraz, hej? Ja. Teraz som to bral sportovo, ale... Tak teraz už to... Matejka 5 minút utekal, bo na tom...